Dnes už žiadne pozeranie do stropu, žiadne zúfalé myšlienky. Ja sa potrebujem vyspať. Medhukovi na upokojenie. Ďakujem. A ty nad čím rozmýšľaš? No, rozmýšľam nad tým, ako by sme si vedeli spríjemniť čakanie na dobré správy. A... Nie sme my na toto už unavení. Nemusíme hneď. Môžeme o chvíľu. Potom už budem úplne grody. Vidíš, keby si ma nechala dohovoriť, tak by som ti mohol povedať, na čo som myslel. Aha, no tak prepáč, pokračuj. Nepoviem nič nové, keď sa priznám, že ja som to bábo s tebou nechcel, pretože som si myslel, že už som starý. Ale teraz som prišiel na to, že som sa mýlil. Že mať dieťa s tebou, však to je zázrak. Nechcel by som o ňo prísť. Tak dúfajme, že sa to nestane. Keby sa to aj stalo, čo ma zožiera celé dni, aj minulú noc, tak ešte stále je šanca. Že sa o tom môžeme pokúsiť znova. To fakt? Prest. A keby to nevyšlo? Tak znova. A pokúšaj sa dovtedy, kým sa to nepodarí. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mňa.